Čaute, motorajdiaci, vítajte pri najnovšom videu. Dneska si predstavíme totálnu svetovú novinku, motorku, ktorú ste ešte určite nevideli. Tak čumte na to, predstavíme si Hondu Goldax. Poďme si na nej zajazdiť. Život. To je táto šumný deň, ja volám ja. Dergimu, jakže má starý kamoš, sme ešte dlho nevideli. To je super. Čo? Koko zavia. Toto ja nebudem dvíhať. No daj mi dvihne. Ne, čo zas? Jejdu žnenky. No, seva, sevas! No čau, Hegi, starý kamo, som to dlho nevidel, nečul. Reku, si zavolám, že jakše máš? Čo, kokos, ja nejak nerozumím, čo vyprávaš, ja si nerozumím moc. Jaj, tak ja zapomnul, že ty neznáš svetové jazyky. No nič, tu je Avia, ja som ťa dlho nevidel, reku, či zavolám, že jak sa máš, čo máš nové a tak. A kokos. Strašne veľa roboty, víš, koľko toho je? Však ja neviem, čo skorej, ty kokos, ale... Víš čo, ale za tie prémie som si kúpil kokos novú motorku. Ale nevrav, ty kokos aj ja, jakú? A víš čo, Hondu. Hondu? A ja Hondu, neverím. Neverím, a jakú? A kokos, takú černú. A ja červenú. Ty vole, tak to je odvôvod viac, by sme sa mali akože stretnúť zradzi, ne? A... Nemáš nejakú cestu na východ, alebo co? Kokos, mohli by sme, veru, fakt, poďme však hen do Tatera, alebo kam. No, tá budúci týždeň, da čo robíš? Máš čas? No, ja mám času, haba dej, kokos, jasné, poďme do Tatér. Dobre, tak sa vidíme, budúci týždeň, tak sa teším na teba. Čau. Dobre, dobre, čau, čau. Kokos, buče. Toto sa zbude. Dobre, jazda, ten keď uvidí tú mašinu. Čo som si kúpil, sadne na nic. No, poď, ideme na metac. No čau, Peťo! Čau, Peťo! Si pána! Vítaj, tak si trafil ku nám na to ten východ! Napol som navigáciu, došiel som rovno sem pod Tatry, krásne. Navigáciu, hej? Táto máš dobre, no. Poď mi ukázať tú tvoju motorku. Si, ja sa tak teším, poď zomu, ja som si Japonsku kúpil, vieš, ak som sa tešil, si pána. To ti je taká vec, ja ti všetko poviem, si pána, to... Hej, kde si? Tak som hovoril, že červenú. Peťu! Toto, kúkaj ní, pade, na to ten lak, kúkaj, to tá perleť tuto je, jaká? To je predvoch, tam nebudem oné trochariť za to te premie. A tiež nemáš spojkovú páčku? No, to ti všetko povím, to je automatiku, štú, všetko, to taká vymakaná strojovňa, to ti všetko povím, no. Paráda. A ty máš kde to tú svoju? No, ja som si za te premie kúpil toto, poď sa pozrieť. Jaj? Mrkaj na to. A to čo toto? No, ja tiež nemám spojkovú páčku. Hej, a to si ukradli, či co? Tak to už dneska všetko tak robia, tiež čierna. Asi šetria. Kúkaj, airbag, rádio, tranzistor, tri kufre, všetko vyhrievané, paradička, úplne luxusné. Akurát za tie prémie to vyšlo. To máš dobre, no. No tá poď tu, tak si ukážem, jak toto funguje. Kúkaj, ní. Tri strojovka digitálne, jak na mňa žasmulka, ne? Paradzina. Parad. A teraz? Elektrický štarter dik. Koľko ten zvuk? Jedným palcom. Jednovalec, zvuk, paradzina. A teraz? To najlepšie, žiadna spojka, nič. Jednotka už tam, kúkaj ní. A tak še vožíš celý deň. A kvality 4. 2. 3. 4. A teraz? Takneš dole, dik. Neutral. To še vožíš v mesce. Parádne. Paráda. No počúva, ja mám 6 válcoch. Keľo? 6 válcoch. Si sa nepomýlil? Ha, a 8 kvaltoch. To týžda, jak veľo. Mrkaj na to. Počúvaj ten koncert. To máš dobre. Jednotku zaradím takto. Palcom?
Práve, čo? Dobre, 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 ale to taká veľká oblúda. Tu kúkaj, ne, tu kúkaj. Toto také, pozri, malé, ľahké, chápeš, to si dáš, že chceš. A ja mám garáž do Breha, znaš, ne? To ja tak chycím, tak čo rozbehnem, ne? Hore kopcom vytláčim, jak níž sa to taký fajná motorečka, juj. Ja toto je ešte ľahšie, ja tu mám spiatočku, kamoško. Čo máš? Na to. To neciskáš? Neciskám, nehybem sa nohama. Aha. Teraz dám jednotku náspäť. A to máš dobre. No a kúkaj tu ešte, čo ti ukážem. Pále, odkladací priestor. Imbus tu. Dobre, dobre. Kúkajny. Zvidličák, lánko, všetko, všetko, jak má byť. No všetko mysleli. Paradička. No tak poď sa pozrieť na môj teda. Tam je to trošku luxusnejšie. No ukáž. Tak, takto to bežne, takto vozím. A to mi zostalo z tých prémií, vieš, takže takto no. Mm. Takže je to inak luxusne osvetlené, koberček, všetko. No len, že krásne USBčko, sem si odložíš mobil, púšťaš si hudbu. Mobil. Krása, krása, no. Mm. Toto máš dobre, no. Mm. Kúkaj nie ešte, čo ti ukážem, pozri. Svetlá. Ledky, smerovky, dik. Všetko ledky. Hruba, môže byť. A tu kúkaj. Brzda, fajná, kotúčová, mocná. A pozri tu, to ten hrebeň, vidíš to? ABS-ko, ABS-ko tému dali, bo to... Mocná motorka, bezpečnosť musí byť. Tak jasne, však aj toto je silná motorka, ja tam mám tiež ABS-ko. Normálne, že tam máš palivové mapy, všetko. Kúkaj, jak to svíci, jak lokomotíva. To je tu do... No, ale ešte chod trošku bližšie k tomu. Chod ešte bližšie. A kúkajte nás, kúkajte nás, plexi. Mňa skoro vyvalilo. Pánečku, Peťu, ty ma chceš zabiť, alebo co? Plexi vyššie než moja hlava. To sa mi to vyražil na že... Čo tam na liter paslíkoch? Čo ti ešte plexi dviach, či co? Pánečku. Kokos, to je úplne nočná lokomotíva, jak svina. Rádio. To máš dobre, no. No, sluchajme, Peťu, teraz. Však nikto nás nečuje, už keď máš to tú motorku tak dlhšie. Tak ti aj dačo vadí na nej, povedz. Á, víš čo, šéfko, nejde tam vyslovené niečo, že špatné, ale trošku mi vádzi, že v tom najšportovejšom režime ja ako športový jazdec musím niekedy podkvaltovať túto tým minuskom aj o dva kvalty, pretože jednoducho, keď pridám moc toho gazu, tak ten Goldiasek jednoducho nenapadne mu to, že musí podkvaltovať. Fakt, musím do toho ťuknúť a aj potom on sa strašne rýchlo vráci náspäť do tej sedmičky. Je to také trošku, že no, to by Goldiasek mohol mať trošku viac vyladené a bol by ešte športovejší. No. Ale čo ty tam však? Ty to máš úplne podľa mňa, že bez nevýhod, alebo ako? Čo ja te viem, ako tá to taká fasa motorka toto, že neviem, no není tu ľahké na čo nájsť. Ale tá, znaš, ak som zvyknutý z tých starých motorkoch, čo mám doma, vieš, tam toto klasické radenie je, jasne, tu všetky jasne. Kvality sú dole, a teda kedy sa zabudnem a chcem preradiť na vyšší a tak to potiahnem. Jasne, a potom to iný harmatánec je na ceste kus, bo vlastne podradím. Ale táto nie je nevýhoda motorky, to moja, vieš, to si musím zvyknúť na tú novú techniku. Jasne, jasne. Ale vieš, čo mne napadla predsa len ešte jedna vec. Akože nemusím si brať hypotéku vyslovene na benzín, ale mám taký pocit, že si budem musieť zobrať hypotéku na kozmetiku, lebo toto proste týchto 8 metrov štvorcových, čo tu máš, kým to prebehnem celé so sprejmi, so všetkým, tak to akože aj niečo stojí, aj tie handre, aj tie spreje, aj všetko. Takže jedine toto, neviem, či si aj nepožiadam o zvýšené platu kvôli tomuto, práve kvôli tomuto však to udržiavať v normálne peknom stave, to chce aj čas, aj peniaze, všetko, tá, všetko. To máš čo robiť, no to ja tu mám ľahké, ja vyberem nejaké mušky spomedzi zuboch, tu utrem svetlo a idem, valím ďalej. Tak to máš dobre. No Peťo, ešte jednu vec ti ukážem, to si ešte nevidel. Čo, prosím ťa? No to som zvedavý. To čo bolo? A ty čo urobíš, keď sa ti vybije baterka? Ja? Ja zavolám asi asistenčnú službu. Tak to máš dobre. Aj, táto to šumný deň dneska. Tak, tak. Chceme ešte jej povoziť. No a poďme, poďme. O, hudba.
Juj, to sme ešte baš dobre položili. Kokos, máte to tu fakt akože pekné, veľmi sa mi to tu ľúbi, veľce pekné cestičky, všetko. Šumné cestičky nádera. Máme, hej, jesade, pofurikovať. Hej, počúvaj šéfka, prečo si ty vlastne za tých 40 litrov za tie prémie nekúpil niečo lepšie, ale iba takéto malé? Jak lepšie, no však znáš ma, tá som taký kus sporovlivejší, som kúkal na tú cenu a tom taký kus sporovlivejší, som kúkal na tú cenu a to šumné vozidko toto. Ale však ja mám ďalších 9 ešte objednaných. Čo? Za tí prachy. Si kokos. Tak to máš dobre. Tak ďakujem, Peťo. Kámo. Že si prišiel. Samozrejme, milí diváci, ďakujeme aj vám. Dneska sme si urobili také zaujímavé videjko. Dúfam, že vás pobavilo. Mali sme Goldwinga. A Daxa. Takže sme si požičali tieto dve motorečky, ktoré sú na úplne opačnom spektre celej ponuky, ktorá má značka Honda. Takže týmto využijem príležitosť na to, aby som poďakoval aj slovenskému importérovi značky Honda za to, že nám tieto motorky požičala. My sme si užili parádny deň, my sme sa zabavili. Dúfam, že ste sa zabavili aj vy pri sledovaní nášho videa. Takže ďakujem aj vám za to, že sledujete videa, že sledujete náš YouTube-ový kanál, že sledujete Motorajdeska, počúvate možno naše podcasty. A vidíme sa hocikde na cestách, na akciách, na motorkách. Tak vás Potatier pozdravuje Avia. A Hergot. Čaute. Čaute. Už všetko? Som si natáčal tiež to. Cíle stačí.